Milé Slovenky, milí Slováci. Volám sa Silvia Halecká, pochádzam z východného Slovenska a 23 rokov žijem v hlavnom meste. Svoje odborné poznatky a zručnosti som získala v gastrosektore a v hotelierstve. V tejto oblasti som bola ešte intenzívnejšie ako bežný občan konfrontovaná napríklad aj s témou kvality potravín u nás. Európska únia sa musí viac angažovať v poľnohospodárstve v rámci jednotlivých jej krajín. Tu si musíme byť všetci rovní. Každá krajina musí byť v potravinovej sebestačnosti pre Európsku úniu rovnako dôležitá a rovnako to platí aj naopak. Je to téma, ktorá sa nás všetkých nielen týka, ale predovšetkým má priamy dopad na naše zdravie, kvalitu života a vývoj našich detí. Mrzí ma, že kvalitné potraviny sú pre mnohých Slovákov ťažko dostupné a reťazce predávajú u nás za vyššie ceny nekvalitnejšie verzie potravín ako v krajinách na západ od nás. Je na čase to začať riešiť. Taktiež vidím obrovský a nevyužitý potenciál Slovenska v oblasti cestovného ruchu. Práve ten by mohol byť nielen zdrojom nových pracovných miest, príležitosti na podnikanie a prílevu zdrojov, s ktorými by sme mohli naše národné bohatstvo zveľaďovať a budovať miesto, kde budeme všetci šťastní. Spájame občanov Slovenska. Jedna za všetkých, všetky za jednu. 7 statočných žien do Europarlamentu. Volíme číslo 6.